Do záverečného kruhu nám vchádza pani rozhodkyňa Viera Vítková zo Slovenska a vyberie nám troch najkrajších veteránov. Nastupuje šarpanický pastierský pes, pudel veľký biely, nemecký stavač krátkosrstý, slovenský čuvač, opäť slovenský čuvač, flat-coated retriever, zlatý retriever, škótsky ovčiak krátkosrstý, Bedlington terrier, tibetský terrier a polonský psík. Do prípravného kruhu poprosím všetkých jedincov z triedy čestnej so známkou a v pohybe sledujeme veterána, klodená pudel veľký biely. Dámy a páni, sledujeme všetko veteránov, alebo videli sme všetko veteránov a to sú zvieratá, ktoré sú staršie ako 8 rokov. A napriek tomu, že už majú pokročilý vek, majiteľia ich udržiavajú v skvelej forme a patrí naša veľká vďaka aj obdivu, ako napríklad majiteľke flat-coated retrievera, ktoré sme ho mali teraz. No a sledujeme aj predstaviteľa tretej skupiny, a to veterána Bedlington terriera. Tretie miesto, tretí najkrajším veteránom sa stáva flat-coated retriever. Poprosíme nastúpenie víťazov za pani rozhodkyňou. Druhé miesto Bedlington terrier a víťazov sa stáva pudel veľký biely.